Malo to celkom dobrý ohlas, takže spievame spolu. Urkite? Tak to si nedám brýle. To sa na vás pozriem, kto spieva, kto nie. Zhodnotíme, vystavíme známky. A máme tu slečnu v čiernom. Toto bude moja obeť. Vyrobená pre mňa. Celé to začína veľmi jemne. Ja začnem. Chlapi sa pridajú. Je to hlavne o chlapoch, hej? Takže chlapi, ja niečo zaspievam, vy to zopakujete, áno? Toto stačí takto. Ideme? Jak vo Francúzsku na štadióne. Dúfam, že nemáš vážny vzťah a priateľa, čo vraždí. Dúfam, že nie si z vesmíru na návšteve na pár dní. Spievame? Mám tu svoju obeť, mám silu. Dúfam, že nie si ľahká moc a šlapneš len schodom. Dúfam, že ak nás prichytia, nás nezabijú oboch. Dúfam, že nie si jedna z tých, čo chodievajú s každým. Dúfam, že nie si z vesmíru na návšteve na vyrobili doslova potrebné.